Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes si ohľadom noviniek v hre Farming Simulator 22 ukážeme, ako sa zmenia zvuky v tejto nasledujúcej sérii Farmingu. Tak, máme tu ďalšie novinky ohľadom Farming Simulator 22, no a tentokrát sú to zvuky hry, pretože zvuky hry sú ozaj najdôležitejšie. Robí to veľkú časť toho dojmu, keď to hráte, pretože prvou takou vizuálnou stránkou je samozrejme obraz, ale potom tou takou audio stránkou je ten zvuk, kde ten zvuk ozaj podnecuje tú hru a hrá sa to oveľa lepšie. No a Farming Simulator 22 na tom nebude vôbec špatne, pretože sa kompletne prerábali zvuky. Ako povedzme si úprimne, aj v 19 už boli dobré tie zvuky, ale nie vždy boli úplne dotiahnuté k dokonalosti, ale v 22 sú kompletne prerobené. No a my si to ideme teraz pustiť a pozrieť, ako sa tie zvuky prerobili a čo môžeme očakávať, takže poďme na to. Tak toto, ako môžete vidieť, tak máme už samotný traktor ukázaný a keď si pustíme videjko, tak, tuto máme zvuk prevodovky. Tuto môžeme teraz vidieť, ako sa ten zvuk bude meniť v priebehu toho, ako ten traktor bude chodiť rozmanitým terénom, takže si to počúvnime. A je to ozaj dobre spravené, pretože kedysi ten traktor väčšinou mal taký rovnaký zvuk, prípadne ako občas niekde ten motor zvýšil ten výkon, ale nebolo to také ani z pohľadu tých zvukov tak prepracované, že by ten traktor úplne nejak rapidne zvýšil výkon a že by sa to úplne nejak zmenilo. A ono to bude určite aj tým, že tu máme ďalšiu novinku, ktorú sme si už kedysi spomínali, a je to automatická alebo manuálna prevodovka, ktorá nám bude pridávať tú variabilitu toho výkonu. A s tým výkonom samozrejme sa spája aj zvuk, takže aj ten zvuk je tu prerobený. No a keď si toto ukážeme, tak toto máme traktor, akurát ktorý ide do kopca. Ako ste si mohli všimnúť, tak ten zvuk najprv bol taký tichší a keď ten traktor ten výkon potrebuje, tak naozaj ten zvuk sa úplne tak rapidno zvýši a je to také ozaj oveľa realistickejšie. Ďalej tu máme ukázku z tých zvukov, čo sa týka stieračov a rôzneho toho pohľadu, keď budeme otáčať rôzne hlavou v tej hre, tak budeme z rôznych uhlov počuť ten zvuk, tak sa sami do toho započúvajte. Tie zvuky stieračov sú proste úžasné. Tam sa to úplne mení a z každého uhlu, ako proste otočíme v tej hre tú hlavu, tak budeme počuť stierač z iného uhlu. Čo je pekný, príjemný detail, pretože v 19-ke toto vôbec nebolo. Ďalej si teraz ukážeme, ako funguje preraďovanie v traktore, keď preraďujeme z nižšej rýchlosti na vyššiu alebo z vyššej na nižšiu, tak si to poďme počúvnuť. Keď napríklad zaradil aj spiatočku, tak je tam úplne počuť tú prevodovku, ako to zaradí, a je to nádhera, no. Posúva to ozaj bližšie tú hru k tej realite. Tak ďalej, ako môžete vidieť, tak máme tu traktor, ktorý má zapojený za sebou vlek. No a my si teraz vypočujeme, ako celkovo bude znieť zvuk, keď ten vlek sa bude otvárať alebo zatvárať. Takže zaujímavá zmena tých zvukov celkovo, keď sme počuli aj teraz ten vlek proste, že sa otvorí, tam potom počujeme ten doraz, ako zacvakne ten zabezpečovací systém, aby tá vlečka sa udržala hore, a celkovo počujeme aj tú hydrauliku, ako sa to krásne dvíha hore, tak ako klobúk dolu, no, tie zvuky ozaj znejú nádherne. Tak, ako ďalší zvuk si vypočujeme, ako to znie v kabíne celkovo, keď traktor ide po nejakých hrboloch, nerovnostiach, nerovnej ceste,
a čo všetko môžeme počuť za zvuky v tej kabíne, keď ten traktor nejde po úplne najlepšej asfaltke alebo najlepšej ceste. Takže počuli ste sami, že tie zvuky sú tam také, že tam niečo nadskakuje, tlmiče tam je počuť. Takže takto sme si aspoň ukázali trošku, ako to bude vypadať s tými zvukmi vo Farming Simulatore 22. Podľa mňa to bude úžasná zmena, už sa na to neskutočne teším, pretože zvuky v hre, ako som spomínal aj na začiatku tohto videa, dávajú strašne veľký zmysel a podľa mňa to bude úžasné, keď to je takto dotiahnuté k dokonalosti, že budeme počuť rôzne dynamické zvuky, ako je vyklapanie vlečky a aj to zaistenie tej vlečky, alebo ten traktor, ako ide aj po tých hrboloch a rôzne sa to natriasa, počujeme zvuky tlmičov, zvuky tých kolies, celkovo tej kabíny, ako sa tam hýbu rôzne veci. A celkovo aj tá zmena zvuku toho motoru pri tom výkone bude úplne super. Napríklad sa to hodí, keď pôjdeme do kopca a ten traktor zrazu zmení ten zvuk a my približne podľa intenzity toho zvuku budeme vedieť, že no dobre, no tak tu už som ten traktor asi moc naložil a už to úplne nezvláda a na budúce ho budem musieť naložiť menej. Alebo celkovo budeme vedieť, že no tak to je ešte v pohode, ten traktor to úplne v pohode zvládne. Alebo si povieme, no dobre, tak na budúce radšej kúpime možno silnejší traktor, aby sme to lepšie zvládli. Tak na toto to bude ozaj veľmi dobré a celkovo to aj tú hru spríjemní. Podľa mňa to bude oveľa viac potom aj také realistickejšie a detailnejšie, keď tie zvuky budú prepracované na oveľa lepšej úrovni. Takže som na to zvedavý a neskutočne sa na to teším. No a keď Farming Simulator 22 oficiálne vyjde toho 22. novembra, tak si to slávnostne ukážeme. Pre dnešný diel ohľadom noviniek z hry Farming Simulator 22 to bude naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite nezabudnite hodiť aj follow na Twitch, kde budeme určite Farming Simulator 22 streamovať. No a taktiež nezabudnite čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.